Keď mňa rozbolí zub, znamená to, že sa stane niečo zlé. Nie je zlé. Ja si odpadnem. Máme ženu 34. Budeme vám musieť spraviť urgentný cisársky rez, dobre? Kamžite mi zavolajte doktora Poláčika, nepočujem ozvy. Rýchlo, prosím. Pán minister, prosím vás. Už ste toho posrali až. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.